Zdravím všetkých. Tak toto podujatie my už každoročne usporiadávame, náš klub Fireider Holíč, aj otvorenie sezóny, aj ukončenie sezóny. Bohužiaľ, tento rok to ukončenie sezóny je na takých, bohužiaľ, smutných udalostí. Odišiel nám nečakane prezident, takže to ukončenie sezóny sme vlastne spravili na jeho počesť a je to vlastne posledná jazda za Tomáša. A takže vítame a sme radi za obrovskú podporu celej motoscény aj všetkých motorkárov z okolia. A vlastne toto podujatie usporiadame na počesť našeho prezidenta. A trasa bude viesť klasika cez Skalicu, Mokrý háj, Dojč, Štefanov. A pre tento rok nekončíme na Haulickom zámku ako vždy, ale končíme v Unine, kde máme nachystanú takú kvázi pietnú akciu. Pripomeňme si pamiatku Tomášovu.